nedalo sa nepostrehnúť, že doslova za posledné dni sa objavila iniciatíva, že treba niečo robiť s tou justíciou, treba vytvoriť špeciálny tím a zásadným spôsobom niečo v nej zmeniť. Pozoruhodné na tom je, že to hovorí niekto, kto minimálne 6 rokov tvrdo pracoval na tom, aby justícia bola v takej poľutovaniahodnej situácii, ako je dnes. Dokonca ešte pred niekoľkými týždňami to potvrdili pomerne intímnymi dotykmi, aby som bol presnejší, boskami niekoľkonásobnými na obidve líca. Kedysi ešte ako herec, keď sme pripravovali premiéru, ktorá trvala týždne, mesiace, stovky, tisícky hodín a boli kolegovia, ktorí sa na poslednú chvíľu, ešte v ten deň snažili niečo zmeniť, niečo urobiť pre tú inscenáciu, ktorá o niekoľko hodín mala uzrieť svetlo sveta. A vtedy starší herci hovorili, v deň zabíjačky už prasa nevykrmíš. Chcem tým povedať, že za tých 6 týždňov už dnešný predseda vlády nenapraví to, čo za 6 rokov v justícii pokazil.